2. septembra sa opäť otvorili brány škôl. Žiaci a študenti zasadli do svojich lavíc. Slavnostné otvorenie školského roka v Holíči sa v doterajšej podobe za spoločné účasti školákov a učiteľov výnimočne nekonalo. Nástup do školy nám komplikujú sprísňujúce sa hygienické opatrenia. Dôvodom je chrániť všetkých ľudí a každý z nás chce byť samozrejme zdravý a každý chce tolerovať aj všetkých ostatných. Ministerstvo školstva v tomto školskom roku vlastne neodporúča sústredenie viacero žiakov na jednom mieste a z toho dôvodu začiatok školského roka prebehne u nás tak, ako sme ho kedysi realizovali, čiže v jednotlivých triedach. Už od prvého školského dňa sa školy museli prispôsobiť novým podmienkám a opatreniam, aktuálne platným na celom Slovensku. Samozrejmosťou sú rúška, dezinfekcia pri vstupoch, predpísané vzájomné odstupy. Rodičia museli v súvislosti s COVID-19 odovzdať čestné vyhlásenia o bezinfekčnosti prostredia i vyplnené zdravotné dotazníky. Vyučovací proces aj v holíčských základných školách čakajú v úvode školského roka niektoré obmedzenia. Rúško sa stane súčasťou nášho školského, teda života na škole. Žiaci prvého stupňa rúška nebudú musieť mať povinne všade. Môžu ho mať, teda musia ho mať v priestoroch mimo triedy, pri presunoch do školskej jedálne alebo na WC. V triedách teda nebude povinné. Naproti tomu žiaci druhého stupňa majú prísnejšie opatrenia. Oni budú musieť nosiť rúška tak, ako aj v triede, aj mimo triedy. Ďalej platí stále nariadenie, zákaz vstupu zákonných zástupcov do školy. Prváčikovia a novopriatí žiaci majú výnimku, kde vstupujú rodičia a jeden zákonný zástupca po období týchto prvých 14 dní. Pochopiteľne budú stále platné hygienické opatrenia, tak ako tomu bolo aj minulý rok, na princípe ROR, čiže rúško, odstup ruky. Takisto do termínu 14.9. Nebudú žiaci v kolektíve sa miešať, to znamená na hodinách, či už výchovných predmetoch informatiky, anglického, nemeckého jazyka. A takisto do 20.9. nebudú možné využívať vnútorné priestory telocvične. Čo sa týka konkrétne vyučovacieho procesu, skrácujeme vyučovanie počas tohto obdobia po 4. vyučovacej hodine. No a posledným takým opatrením do 21. septembra nepoužívame telocvične a posilňovne. Našťastie máme u nás na škole pekný areál, oddychové zóny, tak ako na školskom dvore, tak aj na školskom pozemku, kde bude žiakom k dispozícii trieda v prírode. Dúfam, že nám to počasie umožní realizovať vyučovací proces aj mimo tried. Tohtoročný 2. september bol výnimočný aj pre takmer 1900 školákov v holíčských základných a stredných školách. Vyzdobené triedy spolu s triednymi učiteľkami privítali v základnej škole na Školskej ulici 424 žiakov, z nich 63 prvákov. Susednú základnú školu na Bernolákovej ulici bude navštevovať 528 žiakov. Po prvý raz tu zasadlo do svojich lavíc 55 prvákov. Matúško, ty si dnes po prvý raz tu v školských laviciach. Tešil si sa na to, na tento školský rok, na ten prvý deň v škole? Áno. Na čo sa najviac tu v škole tešíš? Na príklady. Na matematiku. A na čo ešte? Na počítanie. A si už sa naučila niečo v škôlke? Čítať, písať, počítať? Čo si sa naučila? Počítať. A tešíš sa aj na kamarátu, na pani učiteľky? Áno. Na čítaní, na počítaní, na matematiku. A vieš už aj napočítať? Vedel by si napočítať opäť? 1, 2, 3, 4, 5. Na všetko. Na všetko a na čo najviacej? Na matematiku a na slovenčinu. Všetkým žiakom holíckych škôl a zvlášť prvákom zaželajme veľa úspechov, radosť z učenia a čo najlepšie výsledky. Tohtoročným maturantom zasa predovšetkým úspešné ukončenie štúdia absolvovaním skúšok z dospelosti. V zmysle platných opatrení by som určite zaželal, aby nám na tom pomyselnom symbolickom semafore stále svietila tá zelená a mohli sme naozaj s plným nasadením sa venovať a plniť si svoje pedagogické poslanie.